Ja? Ja. Čaute, dedo, babka, Gabika, Alex, Kristián, Ajuška, Vonuško. Ako sa máte? No. A čo nové? My na vás stále myslíme. A teta Eva už je zdravá? Opýtaj sa. Teta Eva už je zdravá? Už prišla z nemocnice? Musíte ich pozdravovať aj starečka, aj uja Milana. Že? A všetkých. Myškou. Všetkých. Že? A tak počkej, povedz babke, nech povie Ježiškovi, čo ti má kúpiť. Povedz to, no mu to povie. Aby to vedel. Rýchlo. Tak. No povedz, čo to bolo? Ja chcem takú Ajušku, čo má kabelku. A ja chcem takú... No len jednu vec. Len jednu vec. No to musíš povedať Reis Magos, to druhé. Ten kobel. No babka len jedno. Ježišku ti môže len jeden darčík priniesť. Takú Ajušku babka v takej kabelke. Dobre? No čaute. Tromes.